Úžasná tá demokracia. To vítajte, vítajte, všetci uprchlíci, poďte len pekne k nám. Tie mozgové trasty, samý fyzik, jadrový fyzik, lekár, operatér, samá proste absolútna špička, ktorá konečne zachráni tú Európu z toho poklesu hospodárskeho. No len vítajte všetci, milióny, poďte k nám, všetci čierni z Eritreji, poďte všetci k nám. A keď náhodou Slováci niekoho nezoberú, tak Európska únia si vypýta za jedného 250 000 eur pokutu. Vážení, to znamená, tie bláboli, tie sprostosti, ako nás to pozdvihne, ako nám pomôžu tí lekári, fyzici, inžinieri, kompiúteroví analytici, to proste absolútny výkvet, ktorý nás tu pozdvihne. No tak presne nám to vyčíslili. Jeden takýto, už mám chuť na to niečo povedať, takýto jeden príživník, ktorý sem dovandruje len kvôli tomu, aby vycucal náš sociálny systém, nám bude stať 250 000 eur. Tak toto je výsledok tých inžinierov, tých mozgových trastov, čo doteraz síce pásli ťavy, alebo nejaké kozy, a teraz nás to bude stať 250 000. To je presne výsledok, čo tí inžinieri, čo tí lekári nás budú stáť. Len zaťažia náš sociálny systém. To je celé. Toto je jeden komplot, toto je jedno svinstvo z Európskej únie. Toto keď chcú spraviť, tak ja fakt rozmýšľam, že na čo nám toto celé je. Fakt, akože ten Šulc sa pomiatol, všetci sa tam asi zbláznili v tom parlamente. 250 000. To je na zbláznenie. Tak to je presne výsledok, čo stoja tí inžinieri, tie mozgové trasty, ktoré sa sem valia. 250 000, vážení. My tu môžeme kapať. Naši ľudia tu môžu žiť zo 7 eur, z 20 eur. Dôchodci tu si zaplatia lieky a ostane im 30 eur na jedlo na celý mesiac. A my za také jedno privandrovalca máme zaplatiť 250 000. Oni sa tam zbláznili. A tí naši budú za to hlasovať v tom europarlamente. To je šialené.